Ahojte, po dlhšej pauze konečne pokračujeme a predstavím vám všetky spoločnosti, ktoré mám nakúpené v novom portfóliu na eToro. Portfólio má len niečo cez 8 mesiacov, je už plne kopírovateľné, tak sa môžete kľudne pridať. Link na môj verejný profil si nájdeš v pripnutom komente alebo pod týmto videom. Posledné video bolo o mete, tak si kľudne pozrite, ale dnes si predstavíme spoločnosť, ktorá je za mňa osobne dosť prehľadaná a na Hero som o nej písal už 11. októbra 2025 a je ňou nice. Ešte rýchla novinka a Hero konečne spustilo to, že dokážem zverejniť príspevky pre všetkých zadarmo, tak sa kľudne pridaj, klikni na odkaz pod týmto videom a daj sledovať. Verejné príspevky budeš dostávať úplne zadarmo na svoj mail. Takže NICE je izraelská technologická spoločnosť, ktorá vznikla ešte v roku 1986. Ak by som to mal povedať nejak v jednoduchosti, tak NICE pomáha firmám lepšie komunikovať so zákazníkmi, využívať AI pri obsluhe klientov a zároveň pomáha bankám či finančným inštitúciám odhaľovať podvody. Ich hlavná platforma sa volá CXone, je to cloudová platforma pre kontaktné centra. Majú aj vlastný AI systém Elictin, ktorý firmám pomáha hľadať miesta, kde sa dá niečo zautomatizovať, kde sa dá zrýchliť obsluha zákazníka, alebo kde sa dá znížiť tlak na zamestnancov a tým sa zvýši efektivita. Za mňa to má potenciál v tom, že tento biznis nie je jednorazovka, ale vec, ktorá ak sa zautomatizuje, tak NICE firme šetrí náklady. Je to win-win situácia, ale samozrejme je v extrémne konkurenčnom a ťažkom prostredí, tak poďme na jej čísla. A ako vidíš, tá kapitalizácia je niekde na 5 miliardách, čiže to nie je niečo extra veľké, ale ani nejaký malý startup. Tento typ spoločnosti mám osobne veľmi rád, majú za sebou nejakú históriu, nejaké čísla, nejaké zisky, ale stále majú obrovský potenciál rastu. Keď sa pozrieme na PIčko, tak za posledných 12 mesiacov je tých 9,8, ale zaujímavejšie je forward PI, ktoré klesá k 7 a na rok 2027 dokonca k 6,5, čiže sa očakáva rast ziskov. Keď si pozrieme aj tieto spodné grafy, tak to je pekne vidno, tá rastúca trajektória, ale samozrejme to nie je firma bez problémov, ale k tomu sa ešte dostanem. PSI PB je za mňa na technologickú firmu skôr konzervatívne číslo, ale podľa mňa najzaujímavejšie je tu FC Yield, čiže Free Cash Flow Yield. Ten tu je na úrovni tých 11,5, čo je za mňa extrém. Treba sa ale vždy pozrieť na toto spodné číslo a to znamená koľko percent ide zamestnancov vo forme odmien a tým pádom na FC Yield klesá k 9, čo je za mňa stále veľmi slušné číslo. Je to vlastne to, koľko firma generuje free cash flow voči svojej trhovej hodnote. Čo sa týka marží, tak za mňa úplne v poriadku, ale tu ďalej bacha a vidí, že zisk medziročne klesol takmer 64%, čo už treba sledovať aj tu na druhom grafe na Macrotrends, tu je pekne vidno, ale mám rád spoločnosti, ktoré rastú ziskovosti a zároveň sú vytrestané. Píčko krát EPS sa rovná cena akcie, čiže ideálne chceš vidieť nízke píčko a rastúci graf ziskovosti v čase. Firma má $310 miliónov hotovosti, nulový dlh a teda čistý cash. Teraz poďme na riziká, ktoré tu samozrejme sú. Reportovali, že v roku 2026 chcú veľa investovať do AI vývoja, predaja, marketingu a vieš ako to dopadá v tomto období, čiže budú pod tlakom. Ďalším rizikom, ako som spomínal, je pokles zisku. Firma použila veľa hotovosti na akvizíciu Cognigy a splatenie dlhu. Čo je za mňa výhoda, ale tá akvizícia musí byť úspešná. Každá akvizícia, čiže nákup spoločnosti, môže mať obrovský dopad na celú firmu. A ak sa logicky ukáže, že spálili kopec hotovosti pre nič, tak to pocítia. A ďalším a podľa mňa najväčším rizikom je obrovská konkurencia, či už od veľkých hráčov alebo aj malých startupov, ktoré môžu priniesť nové technológie a nápady. Poďte sa ešte rýchlo si pozrieť na ich vnútornú hodnotu a videl by som niekde na úrovni $130-140 a pásma na nákup od 115 dole, aktuálne cca 37% podhodnotená. Toto samozrejme neber ako finančnú radu a ak chceš rozhodneš nájsť nakupovať, tak si ju preštuduj. Ak to chceš nechať na mňa, tak sa pripoj na eToro a kopírovači ho majú spolu so mnou vo svojom portfóliu. A ak eToro nemáš, tak si pod videom nájdeš aj affiliate odkaz. Díky moc. No čo, ako sa vám páči NICE? Poznáš si túto firmu, napíšte mi dole do komentu a konečne sa rozbieham aj tu na YouTube, tak môžete očakávať viac takýchto dlhších videí. Dík za podporu a čau.